Ako by som porovnala skákacie topánky, pretože nie sú skákacie topánky ako skákacie topánky. Keď som si ich prvýkrát kupovala, hľadela som tak na dizajn, nerozlišovala som značku, myslela som si, že všetky sú rovnaké a pri tom to tak nie je. Kúpila som si skrátka tieto, účel, chcela som behať. Pred pár dňami, týždňami som objavila novú značku skákacích topánok, to sú tieto modré. Sú určené vyslovene na beh, kondičný tréning, tabatu, rýchlu chôdzu, Nordic walking. Porovnávam ich z hľadiska behu, tak poviem, že toto Ferrari, toto Škoda. Hladký beh na týchto topánkach, žiadne brzganie, ešte tieto brzgajú. Tieto sú ale veľmi dobré, tieto plastové, ktoré propagujú. Nechcem ohovárať ani jednu značku, pretože každá značka má plusy aj minusy. A tieto sú veľmi dobré za mňa na také aerobikové cvičenie, na cvičenie na hudbu, na rôzne zostavy. Tieto sú za mňa výborné na beh, kondičné tréningy, alebo aj pre ľudí, ktorí nemajú radi skupinové tréningy a chcú si sami zacvičiť na tých topánkach. Keď by som ich ešte mala porovnať z hľadiska tlmenia nárazov, tak tieto modré tlmia nárazy lepšie. Pri týchto plastových som si myslela, že wow, aké sú super, ako dobre tlmia nárazy. Ale keď som začala behať, teraz som si už nastavila tie topánky na svoju vlastnú váhu, tak perfektne prúžia tie topánky. Tie nárazy necítim ani tak, ako tu. Takže tieto tlmia na 80%, tieto na 95% určite. Dostávam veľmi často otázky, že či môžem behať na takýchto skákacích topánkach, pokiaľ mám po operácii alebo pokiaľ ma bolia kĺby a tak ďalej. Ja nepoznám váš zdravotný stav, takže ja neviem posúdiť, či sú tie topánky vhodné pre vás, pre váš zdravotný stav. Mňa napríklad bolia kolena, bolia ma kríže, je to možno vekom, ale na týchto topánkach odbehnem úplne v pohode. Nič ma nebolí, nič ma netlačí, nie sú tam žiadne nárazy. Za mňa tieto topánky modré na beh sú perfektné na kondičné tréningy, na Nordic walking alebo rýchlu chôdzu. Keď si človek, ktorý chce behať, ktorý chce športovať, porúčam a máš nejaké problémy, treba menšie problémy s kĺbami, alebo neodbehneš, alebo nebeháš, neskáčeš kvôli tomu, že je to pre teba náročné pre tvoje kĺby, tak odporúčam tieto skákacie topánky.